Ahojte, vítam vás pri prvom tohtoročnom videu so StyleVanou. Tak ako každý mesiac, aj teraz mám tu PR balíček z e-shopu StyleVana a predstavím vám pár skvelých produktov, ktoré si určite zamilujete a ja som si tu už našla jedného top miláčika. Tentokrát sa nejedná o set produktov, ale jedná sa o osobitné produkty, ktoré si viete kúpiť samostatne. Ale samozrejme na všetky, nielen tieto produkty, ale na celý sortiment na StyleVane stále platí môj zľavový kód, ktorý môžete použiť a ušetriť. A na StyleVane ozaj majú už aj bez toho kódu bezkonkurenčné ceny, čiže pokiaľ tam ešte nakupujete, tak vyskúšajte. Na konci videa vám potom poviem, ako sa nakupuje a všetky technické info, pretože stále sa na to pýtate, ale teraz sa poďme pozrieť na produkty. Teraz sú v Kórei veľmi populárne takéto tonery v podobe vatových tampónikov, ktoré sú napustené tekutinou. Nie je to síce veľmi ekologické, ale je to veľmi praktické, pretože to iba otvoríte a vezmete odtiaľ tampónik, ktorý vám vystačí na tvár, krk a dekolt. Tieto konkrétne tampóniky sú označky Selimax a volá sa to Yiwu Gae Sika BHA Blemish Toner Pad. Toto balenie má 170 ml a obsahuje 60 tampónikov, čiže pokiaľ budete tieto tampóniky používať, povedzme, že iba pri večernej rutine, tak vám vydrží až 60 dní a ako budete používať aj ráno, aj večer, tak potom vám vydrží mesiac. Toto tonikum je vhodné primárne pre problematickú pleť, ale samozrejme môžete ho používať aj pokiaľ nemáte akné, pretože obsahuje kyseliny, ktoré dokonale exfoliujú pleť. Obsahuje BHA kyseliny, PHA kyseliny a LHA kyseliny, ktoré pomáhajú redukovať tvorbu kožného mazu, čiže bude to skvelé aj pre masnú pleť a taktiež čistí pory do hĺbky a pomáha pri redukcii akné. Okrem toho obsahuje aj 7 prírodných extraktov a je skvelý aj pre citlivú pleť, tým, že okrem BHA kyseliny obsahuje aj PHA a LHA a sú v takej koncentrácii, ktorú môže naozaj aj veľmi citlivá pleť. A to môžem potvrdiť aj sama na sebe, ja mám dosť citlivú pleť na vysoko koncentrované kyseliny a používam kyseliny naozaj už iba v rámci korejskej skincare a naozaj som nikdy nemala podráždenú pleť a to aj pri každodennom používaní. Takže pokiaľ máte citlivú pleť a bojíte sa kyselín, tak vyskúšajte nejaký korejský produkt, ako napríklad tento a na 90% vám to nepodráždi pleť. Naozaj to by ste museli mať extrémne precitlivú pleť. Čiže už je to vyskúšajte. Veľmi dobré tonikum, ktoré teraz používam, kedy mi došlo tento balíček, to sú už približne 2 týždne. Používam ich každý deň pri večernej rutine a naozaj som veľmi, veľmi spokojná. Je tam dostatok tekutiny na tvár, krk a dekolt, sú dobre hydratačné. Takže super. Ďalší skvelý produkt je označky Yumiso a je to Snail Mucin 95 plus Peptid a jedná sa konkrétne o esenciu. Esencia je takýto akoby hybrid alebo medzikrok medzi tonerom a sérum. Čiže môžete ho používať medzi týmito dvoma krokmi alebo keď nemáte čas, tak práve tieto dva kroky môžete nahradiť. Tento, už podľa názvu je vám určite jasné, že obsahuje slimačí mucín a to až 95% a okrem toho obsahuje ešte aj 5 rôznych peptidov, ktoré sú skvelé v boji proti anti-agingu a celkovo v starostlivosti o pleť. A slimačí mucín skvelé dokáže hojiť rany, pomáhať pri poškodenej pokožke a celkovo ja osobne s slimačím mucínom mám veľmi, veľmi dobrý vzťah. Pomohol mi dokonca aj so škvrnami po akne, čiže je to taká ozaj veľmi dobrá zložka, ktorú sme spoznali práve vďaka korejskej kozmetike. Táto esencia pomáha s hydratáciou, s posilňovaním kožnej bariéry, s redukciou jemných liniek a taktiež pomáha so známkami starnutia, teda predchádzať známkam starnutia. Takže veľmi univerzálny produkt, nielen svojou funkčnosťou, ale aj tým, že je vhodný ozaj, ja tvrdím, že pre všetky typy pleti, ale ocení ho primárne masná a aknozná pleť. Čo sa týka konzistencie, tak všetky produkty, ktoré majú slimačí sliz, sú také trošku keby ťahavé, také trošku hustejšie, ale veľmi rýchlo sa vstrebávajú do pokožky a to je prípad aj tejto esencie, že ona aj keď je trošku taká keby hutnejšia konzistenciou, ale veľmi rýchlo sa vstrebáva do pokožky, takže sa nemusíte bať,
takže naozaj aj masná pleť to bude zbožňovať. A teraz môžeme prejsť k top produktu z celého balíčka podľa mňa a verím tomu, že tento produkt si zamilujete aj vy. Je to značka, ktorú som doteraz nepoznala, vôbec nič som o nich neskúšala a ani som o existencii tejto značky nevedela. A vyskúšaním tohto produktu som sa rozhodla, že vyskúšam aj ďalšie produkty, pretože toto proste ma uchvátil i hneď na prvé použitie. A je to značka ISOY, tak som to počula čítať zahraničných influencerov, takže ISOY, pokiaľ sa to číta inak, tak pardon. A jedná sa konkrétne o Blemish Care Up Serum, ktoré, pozrite sa, má nádherný obal, nádherné rúžové a obsahuje rúžovú vodu. Čiže nielen, že ju obsahuje, ale aj nádherne vonia za rúžou. Čiže pokiaľ zbožňujete rúžovú vodu, vôňu tej rúžovej vody a máte radi taktiež korejskú kozmetiku, tak toto je taký hybrid. Máte tu aj rúžovú vodu v korejskej kozmetike. S tým som sa ešte nestretla zatiaľ a čo týka tohto séra, konzistenčne je veľmi ľahučké a doteraz som nemala sérum, ktorý by sa tak rýchlo vstrebalo do pleti. A prisahám, že nejako to naniesiem, ono sa vcucne do tej pleti a tá pleť akoby, nie že je suchá, ale normálne a nie je tam ani stopa potom, že som si niečo naniesla, proste ihne sa to vcucne do tej pleti, čiže kľudne to môžete aj vrstviť. Je to skvelé hydratačné a proste určené je to primárne na nedokonalosti pleti. Babi, ihneď toto si chodte kúpiť. Majú aj väčšiu verziu, toto je 35 ml verzia, majú myslím, že aj väčšiu 50-ku a majú aj menšiu 15-ku. Čiže pokiaľ chcete vyskúšať, tak si kúpte iba 15-ku, vyskúšate, ale garantujem vám, že keď to vyskúšate, tak si kúpite aj veľké plné balenie, lebo toto, ako si môžete všimnúť, ja som už toľko stihla spotrebovať, používam to každý jeden deň, odkedy som to dostala a proste milujem to, neskutočne som sa zaľúbila. Na obale máte napísané aj také základné ingrediencie, také tie hlavné zložky a ako prvé je samozrejme bulharská voda, ružová voda, potom je tam arbutín, taktiež ružový olej a milión ďalších extraktov, napríklad je tam aj centella asiatica, pantenol, brusnicový extrakt, taktiež by malo pleť rozžiariť a zlepšiť textúru pleti. Takže veľmi dobré univerzálne sérum, ktoré samozrejme môžete používať všetci, aj pokiaľ nemáte nedokonalosti pleti, ale pokiaľ chcete napríklad rozžiariť pokožku, hydratovať, alebo iba vo všeobecnosti milujete rúžovú vodu a chcete si ju aplikovať na pleť každý deň. Ďalej som dostala na vyskúšanie až 3 pleťové krémy a každý z týchto pleťových krémov je úplne iný a vhodný pre iný typ pleti. Začnem s krémom, ktorý mne konzistenčne nesadol, ale bude skvelý primárne pre zrelú a veľmi, veľmi suchú pleť. A jedna sa o značku Velderma Retinol Peptide Face and Neck Ceramic Gua Sha Lifting Massage Cream. Vyzerá to takto, príde v takomto obale. Za to máte aj návod. A čo je na tomto kréme unikátne a hrozne ľutujem, že mi nesadol, je ten, že on má zabudovaný aj Gua Sha. Funguje to takto, že vy toto viete otáčať, týmto si to otvoríte, zatlačíte a vytlačíte krém. Takto. A potom si tento krém nanesiete na pleť, toto zamknete a s týmto Gua Sha si viete tento krém pekne masírovať, čiže masírujete si produkt, lepšie to pleti, podporíte cirkuláciu krvi a lymfu. Takže ozaj veľmi dobre vymyslené. Jediný problém, ktorý som s týmto krémom mala, je ten, že je neskutočne hutný, neskutočne masný a ťažký. Takže pre masné typy pleti, nehovorím, že vám to nesadne, pokiaľ vám nevadí tá konzistencia, tak ho určite vyskúšate, pretože on je veľmi, naozaj, že extrémne hydratačný, veľmi premastí tú pleť, čiže pokiaľ máte nejaké suché miesta, alebo naozaj, že riešite viac ten anti-aging a je vám jedno, aká je konzistencia, tak určite aj masná pleť môže, ale myslím si, že viac sadne suchej a veľmi suchej pleti, pretože je neskutočne taký masný, naozaj, že masný doslova. A pokiaľ máte také masnejšie krémy, radi si vlastne máte, keď tá pleť je taká keby masnejšia, premastená a vaša pleť dokáže vcucnúť do seba, tak potom tento krém bude určite, určite pre vás. On má aj veľmi zvláštne zloženie, ktoré je napísané tu na boku, vlastne vypísané také hlavné zložky, ktoré sú asi zaujímavé pre vás, a to je retinol,
botulinum toxín, 7 typov aminokyselín, 12 typov peptidov, adenozín, vitamíny ako vitamín C, E, B12, B6, B3, B5, 7 rôznych typov kolagénu, 7 rôznych typov kyseliny hyaluronovej, niacinamid, hydrolizovaný elastín a pantenol. Takže zloženie je tak bombastické, ale normálne až ľutujem, že ho nemôžem používať kvôli tej konzistencii. Ale pokiaľ máte suchú pleť, tak toto bude skvelý proste anti-aging krém spolu aj s gua sha. Takže toto určite si zoberte. Ja to posuniem ďalej sesternici. Ona má veľmi suchú pleť a ona toto ocení určite, pretože všetky krémy, ktoré mne väčšinou nesadnú, poviem si, že toto neexist, tak ona ich zbožňuje, takže toto bude zbožňovať určite. Takže toto krém pre veľmi suchú pleť, ktorá už rieši vrásky. Pokiaľ ale máte opačný typ pleti, ako mám ja, a to masný typ pleti alebo zmiešaný, tak z týchto troch krémov najviac oceníte značku Purito, a je to konkrétne Deep Sea Pure Water Cream, ktorý je z týchto všetkých krémov najľahší, veľmi rýchlo sa vstrebáva a je skvelý hydratačný. Nejedná sa o novinku, je to, čo sa týka značky Purito, stálica, veľmi obľúbený krém, pomerne známy, takže už ste sa s ním už stretli. A pokiaľ nie, tak čo sa týka zloženia, tak obsahuje až 60% hlbinu morskú vodu, 2% niacinamid, kyselinu hyaluronovú, pantenol a neobsahuje žiadne esenciálne oleje, takže bude skvelé aj pre citlivú pleť. A naozaj konzistenčne bude skvelé pre masný typ pleti, ale je to skvelé vo všeobecnosti pre akýkoľvek typ pleti od masnej cez zmiešanú normálnu až po suchú, pretože je to naozaj aj skvelý hydratačný krém. Tretí z týchto krémov je taký najuniverzálnejší, čiže či už máte akýkoľvek typ pleti, taktiež vám sadne, skôr by som ho asi odporúčala pre normálny typ pleti a je to taký hybridný krém o značky ENS, dobre čítam ENS, a je to Yin Yung Sung Hybrid Face and Eye Cream, čiže tu máte krém, ktorý je vhodný nielen na pleť, ale aj na očné okolie, čiže nemal by iritovať očné okolie. Konzistenčne je taký klasický krém, proste ani nie je veľmi masný, ani nie je veľmi ľahký, proste je klasika, čiže preto hovorím, že bude skôr vhodný pre normálny typ pleti, ale vo všeobecnosti sadne každému typu pleti, nevadí mi ako majiteľke masnej pleti a myslím si, že hydratačne bude skvelý aj pre suchú pleť. Tento krém je zameraný na hydratáciu, taktiež na posilňovanie kožnej bariéry a na protivrázkovú starostlivosť a obsahuje 4 druhy ceramidov, 8 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej, 7 peptidov, centella asiatiku a 17 prírodných extraktov. A dostávame sa k posledným dvom produktom a sú to SPF-ka. A aj napriek tomu, že je zima, SPF-ku by ste mali používať, napríklad dnes je krásny slnečný deň, keď to nakrúcam a keď idete von, svieti slnko a dokonca aj keď nesvieti, je dobre stať SPF-ko, nemusíte samozrejme zdávať 50, keď nesvieti slnko alebo sneží, alebo je zamračené, ale keď je takýto slnečný deň ako dnes, tak určite odporúčam 50, pretože slnko svieti. A začnem značkou Mary and May a je to konkrétne tyčinkové SPF-ko. A toto ma zaujalo, hneď som to vyskúšala, pretože od Mary and May mám klasické krémové SPF-ko, potom mám cushion SPF-ko a teraz ako mi dostala takéto stick, teda tyčinkové SPF-ko. A je to konkrétne Mary and May Vegan Blackberry Complex Multi Sun Balm. Má SPF 50+, a PA 4+, a obsahuje blackberry extract, jojoba seed oil a potom ešte nejaké iné extrakty. Ale dôležité pri SPF-ku je tá ochrana. Čiže je to klasický stick, ktorý sa takto vlastne vyrolujete. A on trošku zvláštne vyzerá, že to, ten povrch je ružový a vo vnútri je to biele, čiže vlastne asi každá tá zložka alebo časť má iné zloženie. Je to naozaj, že zmatňujúce. No tak to asi neuvidíte, ale naozaj to zmatňuje pleť. To je taký maličký zázrak, podobné ako Beauty of Joseon, to ich tyčinkové SPF-ko, tak toto naozaj robí podobný efekt na pleti.
A nie je také voskové, nie. Má sa samozrejme trošku to cítiť na pleti, keď sa nesiete, pretože nie je to krém, je to tuhé, takže trošku to na pleti cítiť, ale nevadí to, nie je to vôbec ťažké, vôbec som nemala pocit, že niečo mám na pleti, čiže ultra ľahké, naozaj veľmi, veľmi dobré tyčinkové SPF-ko, veľmi podobné tým pocitom Beauty of Joseon, tomu ich SPF-ku, tyčinkom neviem, ako sa volá. A posledným produktom je druhé SPF-ko a je to značky Dear Claire's, a je to konkrétne All Day Airy Sunscreen, taktiež ultra, ultra ľahké SPF-ko. To sme asi zvyknutí s tými korejskými SPF-kami, ale nie všetky sú tak ultra ľahké, naozaj toto je taktiež veľmi ultra ľahké, má SPF 50+, a PA 4+. Veľmi ľahko sa nanáša, nezanecháva na pleti žiaden biely film, ani lepkavosť a ani pocit ťažkosti, čiže opäť ďalšie skvelé korejské SPF-ko, takže takto asi za mňa SPF-ka. Aj tieto korejské majú, čo týka zloženia, nejakú skincare, ale primárne je to SPF-ko, čiže toto nás asi zaujíma. A taktiež značka Claire's, teda Dear Claire's je veľmi dobrá značka. Takže asi toľko k tomu. Čiže klasické, ultraľahké SPF-ko. Takže to bolo týchto 8 produktov, ktoré mi poslali na vyskúšanie. Za mňa úplne topka je sérum od značky ISO. Aj toto určite odporúčam. Toto musíte mať, aby to si zamilujete. A taktiež veľmi unikátny produkt bol aj tento od Velderma. Mne síce nesadol, ale pokiaľ máte suchú pleť a riešte vrásky, tak toto taktiež bežte preto. Oni majú aj iné veci, ale toto jediné má, myslím, že to gua sha. Čiže toľko asi k takýmto atypickostiam. A pokiaľ ste tu prvýkrát a neviete o e-shope Stylevana, tak je to vlastne ázijský e-shop, kde viete nakupovať korejskú, japonskú a kadejakú inú ázijskú kozmetiku. Majú naozaj že skvelé ceny a naozaj je to bezpečná stránka, môžete tam nakupovať, kľudne si pozrite aj komentáre ľudí pod videom, ktorí tam nakupujú. Čo sa týka dodania, tak trvá to od 2 týždňov po mesiac. Dávajte pozor na to, čo sa píše pri produkte, pretože pri produkte by malo byť napísané, že to vedia poslať do 1 až 2 dní. Pokiaľ je tam iná dodacia doba, tak potom vám ten produkt vyskladnia až po napríklad po 30 dňoch a od toho dátumu potom 2 až 3 alebo 4 týždne. Zvyknú meškať okolo Vianoc alebo Nového roka, čínskeho Nového roka, ale toho roku okolo Vianoc mi to prišlo pomerne rýchlo, 3 týždne a najnovšie, predtým to nosilo DPDčko a teraz mi to nosí UPSko, čiže to je taká malá zmena. Stále v maile vám potom príde sledovacie číslo a ja väčšinou to sledovacie číslo hodím do apky 17 track, čiže 17 track, TRACK, napíšete a do tej apky si to hodím to číslo a ten potom ukazuje, ako sa tá zasielka pohybuje, pretože táto apka vie sledovať všetky medzinárodné zásielky, takže tam si to väčšinou hodím a takto sledujem svoju zásielku. Alebo to potom viete sledovať cez ten link, ktorý poslali do mailu, ale cez tú apku je to pohodlnejšie, pretože on mi potom dáva hlásenia, že už je napríklad v Rakúsku alebo na Slovensku a tak ďalej. Čiže viete asi, kedy približne má prísť balíček. Clo DPHčku neplatí sa, vy si to objednáte, zaplatíte a potom to doručí kuriér domov a už nič nedoplácate. Takže toľko asi k tomu. A neviem, čo ešte asi iné môžem povedať. Pokiaľ som niečo nepovedala v tomto videu alebo v iných videách, tak určite dávajte otázky dole. A ešte pripomeniem samozrejme, že stále platí môj zľavový kód, ktorý viete ušetriť až 10% z objednávky už z tých super cien a platí na celý sortiment, čiže nielen na tieto produkty, na všetko, čo viete kúpiť na stylovanie, stále proste môžete použiť môj kód. Takže to je asi všetko k tomuto videu. Napíšte mi, aký bol taktiež váš minuloročný korejský objav roka. To ma veľmi zaujíma. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!